Po archívnom týždni vám prinášame opäť najnovšie výsledky našich športovcov za uplynulý týždeň. Vitajte pri sledovaní športu. Stolnotenisový klub sa v novej sezóne predstavil prvýkrát na domácej pôde. V rožňavskom kádri došlo k zmene, keď náš najúspešnejší hráč Adam Kleiber, ktorý sa dostal už aj do slovenskej seniorskej reprezentácie, si vyskúša zahraničné angažmá v 3. nemeckej Bundeslige. Adama nahradil ukrajinský defenzívny hráč Igor Zavadský. Geolog v prvých kolách na superovej pôde zdolal Kežmarok a Ružomberok a smolne prehral v Nižnej 4-6. V 3. kole na domácej pôde privítali v piatok podvečer družstvo z Hlohovca, ktorým sa v závere podarilo vyhrať štvorhru a zápas tak skončil remízou 5-5. V sobotu v doobedňajších hodinách sme v našej hale privítali Topolčany, s ktorými sa nám podarilo vyhrať hladko 6-1. Naši basketbalisti v zápase slovenského pohára privítali v prvom kole na svojej pôde MBK Lučenec. Silu extraligistov bolo cítiť už od samotného začiatku. V polovici zápasu bol medzi mužstvami vysoký rozdiel, a to 73-15 v prospech súpera. V tretej štvrtine naši basketbalisti trochu ožili, no vysoké skóre súpera už bolo nemožné dohnať. Zápas skončil s výsledkom 49-127 a do štvrťfinále slovenského pohára tak postúpil Lučenec. V poslednom domácom zápase jesennej časti privítala MFK Rožňava na svojom štadióne OFK Slovan Poproč. Naši hráči mali od začiatku zápas pod kontrolou a už v 13. minúte padol do siete súpera gól. Ten bol pripísaný súperovmu hráčovi, keďže lopta sa po centri do vápna odrazila do brány. Prevahu nášho družstva bolo vidieť počas celého zápasu, no ďalší gól sa nám už bohužiaľ nepodarilo streliť. Minulú sobotu naši hráči odohrali zápas na súperovom ihrisku proti klubu FK Perín. V 19. minúte otváral skóre zápasu v prospech Rožňavy Lukáš Feleský. Skóre sa do polčasu už nemenilo, no hneď po úvodnom hvizde rozhodcu dokázal v 46. minúte skórovať Jozef Krajlik. Rožňava pridala ďalšie dva góly, ktoré v rámci 10 minút dokázal streliť Ákoš Tamáš. Konečné skóre na 4-1 upravil hráč súpera Gabriel Klichta. Posledný zápas jesennej časti odohrá MFK Rožňava proti týmu Hornát Ždania na súperovom ihrisku už túto nedeľu. My im budeme samozrejme držať palce. Ja vám prajem ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.